Dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní Agrosféry. Pokiaľ ide o produkciu pšenice s početnými problémami, výrobcovia zápasia ešte od jesenej sejby. Najprv výdatné zrážky, neskoršie ochorenie a výskyt škodcov spôsobili dodatočné problémy poľnohospodárom, ktorí sa rozhodli založiť produkciu tejto obilniny. Lokálne liaky občas prerušujú žatvu, ktorá sa už začala. Toľko na úvod, nasleduje prehľad dnešného vysielania. Žatvu pšenice na vojvodinských poliach poľnohospodári takmer ukončili. Tohtoročné povečernostné podmienky žičili organickej výrobe zeleniny. Aj z moruše možno urobiť kvalitnú pálenku. Premysleným hospodárením z produkcie kozieho mlieka možno pozitívne hospodáriť. I keď výdatné zrážky viackrát spomalili zber tohto ročnej úrody pšenice, na základe informácií poľnohospodárskych poradenských služieb, výrobcovia žatvu ukončili na takmer 90% plôch. Najprv začali žať na plochách, ktoré obsiali včasnejšími odrodami, lebo tam, kde pre ochorenia pšenice včasie dozreli. Situácia v teréne je zatiaľ nasledujúca. Tohto ročný rod nebude kvantitatívny, ale bude kvalitatívny. To, čo som napríklad ja vyviezol, malo 14,9 proteínov s vlahou do 15,5, kde hektolitr je 79,5 a môžem povedať, že som, čo sa týka kvality tohto ročného rodu, spokojný. Ja osobne vlastním kombajn, ale ja kombajn za túto žatvu vyhaňať nebudem. Bude to veľa kysáčanov, čo nevyžuhenú kombajn, lebo je veľmi malo pšenice. Na poliach chysáckých posiato, tak vravím, jednoducho nemám ani svoje, ja nemám ani voľa komu čo kosievam, tak jednoducho kombaj bude stáť do jesení, kým sa nebude svoje robiť. Za preného počasia žatva sa rozprúdila a informácie o výkupnej cene dodatočne ustarosťujú poľnohospodárskych výrobcov. Keďže prvé príjmy majú práve zo pšenice, mnohí boli prinútení i hneď ju predať. Hovorí sa, že cena by mala byť v rozpetí 16 až 18 dinárov. Za tej ceny mnohí budú rozčarovaní, no ale už roky platí jedno to isté pravidlo. Počas žatvy pšenica je najlacnejšia. Každý rok my vravíme, že je cena malá, lenže teraz, žiaľ Bohu, bude prínos malý. V lani bar bol dupľa väčší prínos, takže možno aj ostalo 100-200 eur zjutra. Teraz neostane bukvalne nič. Cena by mala byť 25 dinárov, menej ani len, lebo je, ak v lani bola voľaká ekonomská računica na voľaké 22-23 dináre, vieme, keľko bola, 20 dinárov dala država, toto ďalej ani telko. Teraz by s ohľadom na tú výrobu, ktorá je drahšia, 10-20%, už keľko presne neviem, a úroda, ktorá je zmenšená za telko, znamená, tu máme drahšie, tu máme lacnejšie, znači cena by mala byť 25 dinárov minimum. Keďže už roky sú nespokojní s výkupnou cenou pšenice, tohto roku sa mnohí výrobcovia rozhodnú túto plodinu skladovať a čakať výhodnejšiu cenu, myslí si náš ďalší spolubesedník. Môj kruh ľudí, s ktorými som ja teraz v kontakte, dosť ľudí dovezie domov. Znamená, každý sa snaží, ako vie, a ju položí, kde god vie, a kde god bol môcť. Aby ju zamerkoval, aby premostil, znamená, ak nedáva v tlačbe teraz pšenicu, lebo potom oni ťa majú hrsti. A takto, keď ty doniesieš domov, potom troška to inak. Znamená, môžeme kalkulísať trocha. Bytné premostiť pár mesací, ju nepredať teraz v žetve. Podľa slov poľnohospodárov, z roka na rok v našich prostrediach je čoraz menší záujem o pšenicu. Dôvod je veľmi dobre známy. Nízka cena počas žatvy, ktorou nezaokryjú ani trovy vkladu do výrobe. Kým niektorí zmenšili plochy pod touto obilninou, niektorí už roky nesejú.
Najväčšie dôvody, z ktorého ja nesiem pšenicu, je to, že ja nemám tu taká nejaký osoh. Znamená, ja nemôžem tu si vynahradiť to, čo som dal do tej zemi a vlastne keď aj narodí pšenica, potom vieme, aké sa to cení. Po 2, po 3 roky mali sme pšenicu, zničili nám to cenu, sme mali výborný, v lani bolo po 45-47 centov bolo po lanci a sme z toho dostali nič, tak nie. No, finančný dôvod, nič iné. Na záver pripomíname, že v lani štát kúpil 56 tisíc tón po cene 20 dinárov za kilogram. Toto množstvo však nevplývalo podstatne na formovanie ceny pšenice. O tom, koľko tohto roku vykúpia, aká bude cena a komu sa podarí ju predať tovarovým rezervám, sa onedlho aj dozvieme. Lokálne lejaky občas maria plány aj zeleninárom, ktorí založili produkciu na otvorenom. V týchto dňoch mokré šaty žmýkali aj v Kysáči, presnejšie u vozárov, ktorí sa už roky zaoberajú organickou výrobou. V deň, keď sme ich chceli nahrať na poli, lejak zmenil aj naše plány. Najistejšie predsa bolo v miestnostiach na balenie zeleniny. Inak, pokiaľ ide o aktuálne práce, samozrejme, keď neprší, naši hostitelia sa zameriavajú na nasledujúce. Teraz na našich poliach sa zviera zelenina za tržisko, lebo máme veľké tržisko. Stále robíme okopávanie zelením, lebo organické výroby, ktorou sa my bavíme, nie to chemické prostriedky, aby sa ničili kórovy. Teraz momentálne máme program zbierania a pakovania šalátov. Máme tu blitvu, červenú kapustu. Každá hlavka sa zvlášť pakuje. Zrichtované tekvičky za balenie, ale tuto už budete vidieť, ako sa to balí. Znači balíme na styropor. Aj tekvičky, aj cvikľu, to sa merá a predáva sa na kilogram. S tohtoročnou úrodou, ako aj s kvalitou dopestovanej zeleniny, náš spolubesedník je spokojný. K tomu prispelo prajné počasie, predovšetkým relatívne teplá zima a neskoršie aj jarné zrážky. Tohtoročné klimatské podmienky veľmi vyhovovali tejto výroby. Nebola veľká zima, spadli dažde, tak nám to vyhovovalo. Tohto roku sú veľa viacej burín, veľa viacej kope. Je to aj choroby, ktoré nám nesmietali doteraz, posebne plameniača chyta. I napriek tomu, že jednu časť produkcie ešte neukončili, už sa začali pripravať aj na zakladanie ďalšej. T-
to sa už rýchtuje za koncom leta, počiatkom jeseni, priese, da my máme celoročnú výrobu. Zatvorený kruh sme spravili. Tá kontinuita je veľmi dôležitá zbog tržiska. My chceme byť stále prítomní na tržisku, aby tieto veľké supermarkety, ktorých predávame tú zeleninu, aby mali stále naše výrobky. Keďže je na trhu čoraz väčší dopyt, o dopestovanú úrodu sa nemusia obávať. Uvádza náš spolubesedník a dodáva, že premysleným hospodárením aj v tejto vetve poľnohospodárskej produkcie možno pozitívne hospodáriť. Vážení diváci, a nasledujúce minútky zostaňte s nami a pozrite si ďalšie príspevky. I keď niekedy vo Vojvodine boli veľmi zastúpené, v súčasnej dobe čoraz menej domácností, ktoré majú alebo sa rozhodnú zasadiť morušu. Ešte menej je však tých, ktorí ju používajú vo výžive alebo na spracovanie. U spevákov z Petrovca moruša hrdorastie od roku 1905. Plody už roky využívajú na palenie pálenky, tzv. Dudary. Podľa slov nášho hostiteľa tohto roku, ako ich vojvodinskí Slováci nazývajú jahody, v čaši dozreli, takže so zberom začali takmer 2 týždne skôr ako obvykle. Pri zbere prihľadajú na nasledujúce. My takto to robíme, že tu položíme tieto igelitovie poňvy, potom prichádza ďalej, že ich to všetko pozbierame a celá fermentácia alebo kysnutie závisí od času, ale trvá okolo 2 týždne. Najlepšie je za kysnutie aj vôbec, že by bola komina dobrá, že by bola temperatúra nie vyššia ako 30 stupňov, lebo keď je viac ako 30, tak ono chytro kysne a potom veľa alkoholu tájde toho dobrýho do vzduchu. Predtým, ako začneme tieto zmetať jahody, my vodou túto igelitovú poňvu pomočíme vodou, potom sa lepšie zbiera, aj potom neostáva ten slaz, všetko s tou vodou, potom ide do komíny, neostáva zalepiny, ani sa potom tá igelitová poňva nelepí. Pálenku z moruše možno už zriedkavo ochutnať. Uvádza náš hostiteľa dodáva, že aby sa urobila kvalitná dúdara, proces produkcie sa musí maximálne rešpektovať. Teraz takto nazbieranie jahody do tohto súda vysypeme a hneď načím to, že by sa miešalo. A ako sa komína mieša? Komína sa mieša od hor do, ni okolo, lebo dovka sa potom, ak sa len krúti okolo, dovka ostane rečie a horka hustejšie. Mieša sa ona najmenej trikrát, ale najlepšie je, čím sa viac mieša, tým lepšie to prekysne, čiže viac bude páreného. Znamená, ona načím na takom mieste, že by bola táto komína, pri kysnutí umiestnená, že by za každým keľko raz sa ide popri nej cez deň, že by sa to miešalo. No a ono, to čo som aj povedal, že nenačím, že by bola veľká teplota, tak ona má byť tak ako trocha v chládku. Ona musí byť v chládku, kysnúť, nesmie byť priamo
sud dotiku z oslonkom, lebo potom isto to nije dobre, tak to sa pomieša. Ešte mieša sa zatiaľ, kým toto nekysne, čiže brbúčka. Keď prestane kysnúť, tak tu okolo sa má stvoriť taký pások vode a potom sa môže ispáliť. To rozberieme do šaflíkov. Takýchto 7 šaflíkov je 200 litrov. Toto sa 200 litrov je kazani. Umývame kapak, rozkládzame ho a ide na druhý trest. Toto starú oškrabujeme dolo. To je hotovo. Lepíme, otrubáme aj múku. Dookola myslím všetko veľmi. No teraz toto je hotový, tento môže robiť. Teraz toto meráme, to je 10 litra, čak, to je polovica, ale menej, nie je baš polovica, e to ideme teraz gradovať, to tu gradujeme, e má 27 gradov, znači 27 gradov, znači 27 litrov by malo byť, znači je spálené, to budeme vidieť teraz, keď sa zakončí, nakoniec bude sa vidieť. I keď do ukončenia zberu ešte zostalo hodne času, spevákovci zatiaľ neskrývajú uspokojenie nad množstvom vypálenej pálenky. Duda ryby v každom prípade nebolo toľko, keď by moruše slabo zarodili, alebo boli nekvalitné. Beru dohľad, aké boli povečernostné podmienky. Príroda sa nám trocha tak ako pohrávala aj s dažďami, aj no, s teplotou a tak ďalej. Ale celkové môžu povedať, že úroda, alebo alkohol, alebo pálenvo, to, čo dostávame z jahodov, bude na tej úrovni od prílike tak, ako to býva roka. Prvý je trocha slabšie, druhý je
lepšie trieciež. To veľa razu bolo. Každý rok je naveky tak. To naveky býva tak, že počiatok je naveky slabšie ovocia, nemá telko sládu, nemá to všetko má svoje. No už pozdiešie potom má všetko viac sládu a všetko dostáva, viac sa dostane alkoholu. Teda tak je tomu úspevákov a všetci vy, ktorí by ste sa chceli v tomto vyskúšať, alebo znovu sa vrátiť k páleniu tejto pomaly už zabudnutej pálenky, nepotrebujete veľa. Na začiatok si zasadte aspoň jednu morušu. Verte mi, ešte stále si ich možno zadovážiť. Uplynulé 20 ročia počet chovateľov v našich prostrediach sa drasticky znížil a dnes sú malopočetní tí, ktorí sa rozhodnú podnikať v tejto vetve poľnohospodárskej produkcie. Napriek tomu v rodine Gagesovej z Kovačice sa okrem roľníctvom rozhodli zaoberať aj chovom kôz. Na rodinej farme počet kusov dobytka z roka na rok osciluje, ale tejto výrobe sa, ako hovoria, nezrieknú. Bavíme sa poľnohospodárstvom a aby sme troška dodali do domáceho rozpočtu, tak sme začali aj kozy chovať. To sa nám oplatilo, lebo sme nadišli razom na dobrú rasu. Mali 2-3 kozlience, aj 4. Pekne sa veľké, dobre sa predajú. Mlieka dávajú dosť veľa. Mali sme, keď je dávali tak jedna generácia bola, čo dávali do 6 litrov mlieka, no teraz máme do 5. Tak aj s tým sme spokojní. Domácu chovu nekupujeme nič. Všetko, čo máme dome, s tým ich chováme. A za teraz sa nám opláca. Tak kým môžeme, nebudeme prestávať. Mali sme aj viac, aj 15, ale že máme priestor menší, tak dosť nám je, tak do 10. Do 10 kozov nám je dosť, telko mlieka, že by sa predalo. Keď veľa dávajú, tak aj to nám je dosť veľa. Sami sa, že keď by sme nemali tieto kozy, tak menej sa. Na kozách sa dá dosť dobre zarobiť. Neviem presne, kedy to bol rok, tak čo som mal len kozlience. Kozy ostali ako starvo, ja to, čo je, to ostalo. A len kozlience, čo som predal, tak som mal skozlieniec čisto 3600 eur. A kozy posebne a do zemi som nemal telko. Začali sme chovať, prvo sme mali bielu kozu a potom už keď sme raz mali, tak sme si zobrali alpíny, lebo sa nám páči inak. Mlieko im je veľa chutnejšie a veľa viac mlieka dávajú. Teraz idú 5, keď idú 5 do 6 litrov, to znamená veľa. Ako kozlienie zdávajú viac, s tým, že sa kozlience s dvoma mesiaci, aj tri, keď má kozlience, ponad 20 kg.
tak už razom je mesnáctvo, veľa, veľa viac mesa má. Aj mlieko je chutnejšie, no tak sme preto prešli len na čistú alpínu. Aby sa dosiahli dobré výrobné výsledky v tomto druhu dobytkárskej produkcie, treba vynaložiť úsilie. Myslí si náš hostiteľ a dodáva, že kvalitná strava je zárukou prvotriedného kozieho mlieka. Kozí chovám zväčša s tým, čo dopestujem sám. Ďačelinu na veky si prvoklasnú dopestujem. Tritikále, ovoz, kukuricu mám na veky peknú, prvoklasnú, tak to všetko. A potom ešte dodajím troška aj ďakie prímesi, ale načiním dávať na veky dobrú chov. Ako ráno za obrok dávam im aj briketíraný repový rezanac. Aj vidím, ako dostávajú ten repový rezanac, že aj mlieko pojavili troška viac, aj všetko ide lepšie. S predajom nielen kozieho mlieka, ale aj produktov KGSovci nemajú žiaden problém. Svedčí to iba o tom, že sa im produkcia kvalitného mlieka ešte od založenia výroby dobre darí. Zato mlieko, kozie mlieko máme dosť, od okolo 28 litrov, od týchto 7 kozičkov, teraz čo dojíme. To popredáme 10, 15, aj 20 litrov sa mlieka niekedy predá, niekedy sa predá menej a to všetko potom sa spracúva na syra aj na kačkavaľ. Zaujem jesto, starší ľudia, za deti sa nosí mlieko, tak nám je to dobre do domáceho rozpočtu. S ohľadom, že je cena ako kravského mlieka, u nás predávame 70 dinárov ako aj kravské mlieko, tak sme si tu našli voľakú našu dobyt. No teraz, keď je mlieko podojené, tak spravíme syr. A ideme do kanál, spravíme syr. No tak teraz, keď je podojeno, tak sa musí precediť a potom budeme ďalej robiť syra. Keď sa cedí, tak sa kozie mlieko nemôže cediť bez gáza je riedka, bez také bielej handričky sa nemôže precediť. Musí sa cediť aj cez handričku. A už keď ho precedíme, tak potom budeme robiť syr. Takto. Lemnak to toka prevrie a keď takto sa precedí, tak toto mlieko môže 3-4 dní stáť aj bez varenia. Nepohubí sa, neskyslie sa vôbec. Teraz, keď sme mlieko doniesli, precedíme ho. Teraz, keď je teplo, a nenačím ani, aby bolo teplo, keď sa kľagá. Keď zakľagáme, potom naháme dozaj trochu večera, večer to robím, zajtra večer ho vylejem. A potom zas stojí jedom deň, aby sa taktoka pekne odcedilo. Tak to potom taktoka vyzerá. Toto je teraz hotový syr.
keď sme tento sír spravili, potom robím ešte aj kačkavaľ. Tak kačkavaľ sa varí, aj to sa dneska sa uvarí a dozajtrochu stojí v kalupe. Keď položím ho do kalupa a zajtra ho takto vyberiem. Takto, toto je varenú syra, kačkavaľ. Aj to, aj toto, každý deň spravím aj taký, popri keď to, čo mlieku sa nepredá, každý deň robím aj takú syra, aj takú. Pani Gagesovej sa výroba kozieho syru naozaj darí, o čom som sa presvedčil po ochutnávke. Doteraz som ho iba privoniaval a tento raz som ho ozajstne jedol. Nemohol som odolať. Vážení diváci, naše vysielanie sa pomaly končí. So želaním príjemného nedeľného popoludne sa s vami lúčime a o vašu priazeň sa budeme uchádzať aj pri našom ďalšom vysielaní. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.